Rapuci na modrú čiaru, ťažká prihrávka na Beňa, ten už však spracoval, opäť Rapuci. Rapuci medzi kruhy a pozor na prepadnutie z Volenčanov, dopredu trieli Michnáč, dvaja proti nikomu, šanca pre Michalovce, je to gól, ktorý strieľa Renars Krastenbergs. Poďme ešte raz po stopách celej akcie, výborná práca Krastenbergsa a Michnáč mu tento gól jednoducho Pardon, to bol Šramaty. Toto bude tvrdá rana od Prejčáka, dorážka, gól! Michalovce vyrovnávajú na 2-2. Jednoduchá priamočiara akcia, Prejčák pálil, no a pred bránou rýchla dorážka muža s číslom 11, Renarsa Krastenbergsa. V 27. minúte zápasu štartujeme opäť od nuly. Michalovce vyrovnávajú na 2-2 ešte raz po stopách celej akcie. Prejčák, jeho rana dvakrát stečovaná, dorážka Krastenbergsa. A Michalovce sú späť v tomto zápase. Hecl sa musí vrátiť veľmi rýchlo dozadu. Michalovce môžu rozhodnúť, Kantor. Výborný. Ešte jedna možnosť na zakončenie od modrej čiary. Prejčák, Krastenbergs dáva gól! V poslednej sekundičke Michalovce rozhodujú a berú z tohto zápasu extra bod. Renars Krastenbergs hat-trickovým strelcom dnešného stretnutia. Dámy a páni, háčte šiltovky na ľad. Renars Krastenbergs vystrieľal Michalovciam 2 body. V poslednom možnom momente, v záverečnej sekunde predĺženia, totiž to rozhodol Renars Krastenbergs, ktorý sa definitívne osamostatňuje na pozícii kráľa strelcov.